Poznanie bez lásky je nebezpečné. Je život ohrozujúce. Než to poznanie s láskou je nesmierne. Má moc uzdravovať. Rada by som zdieľala so svojím okolím, s ľuďmi, ktorí majú pocit, že môžu byť na blízku, všetko podstatné o Pane Márii, ale tu cítim, jak je ľudská skúsenosť obmedzená a jak je reč nedostačujúca k tomu, aby zachytila to, čo skutočne je.